U najnovšem vydaniu televizijného magazína Hodnica opatrí z reportážu zo tradicijného kračunského koncerta, ktorý otrimaný na perši deň kračuna v ruským kerestúre. Prilichtali sme reportážu zo Švetočnej akadémii v Srímskej Mitrovici z nehody ročníci priselenia Rusnácov do toho mesta. Predsedateľ Nacionálneho sovitu Rusnácov Slavko Rac sumiruje robotu sovitu u roku za nami. Ohľadneme še na stanu poľoprivredy u 2014 roku a nevyostane ani ohľadnúce na najznačnejší podíje viazany za kultúru i sport. Televizijný magazín na nedzeľu 29. decembra na 20 hodin.